Sme ako v triede. Je to neformálna samozrejme konferencia, kde úplne slobodne dvíhajte ruky, kričte, dáme vám aj mikrofón. Nejakým zázrakom, to sa nestáva na konferenciách, že sme teda v plusovom čase, sme si všimli, ak teda dobre čítate ten program, alebo sme ten začiatok mali trošku neskorší a potom sa stal zázrak, že teraz máme 10-15 mal začať tento ďalší vstup. Ale teda, ak vám to nedarí, ale naozaj tento priestor vieme využiť aj na to, že pri kafíčku vás niečo napadlo, niečo ste riešili, aj niečo vás oslovilo, tak ľudne môžeme, naozaj chceli by sme, aby bolo to aj o diskusii, aj len o pasívnom sedení. Však to máme všetci radi v škole, keď máme spätné väzby, takže naozaj som veľmi rád, keď budete sa pýtať a teda, pýta sa niekto niečo? Ja mám tu na otázku, pán riaditeľ, aká je tvoja vízia do budúcnosti? Na Peťa. Ďakujem za otázku. Aká je moja vízia? Ja som taký odchovanec z takých 90. rokov a určite poznáte seriál Beverly Hills 920 na strednej školy. Tak tá moja vízia je práve v tom smysle, že nie sa vrátiť do 90. rokov, určite nie, ale mať takú tú harmóniu učiteľ, rodič, žiak a prispieť k tomu, aby vlastne tie hodnoty, ktoré sa trošku vytratili už, alebo nie, že vytratili, sú našťastie medzi nami, ale nie sú tak aktívne, aby sa vrátili. U nás v škole taká tá prvá vec, ktorá je aj vždycky, keď máme príhovor, je tá vysoká hodnota, to je ten rešpekt. A či už je to teda medzi kolegami, medzi žiakmi a navzájom. No a tá moja vízia je v tom, že aby škola fungovala jednak odborne, to znamená, mali sme naozaj pokryté pedagogický zbor podnikmi a jednak tak, aby tu nám niekto sa ma opýtal od vás, že tá moderná škola, ktorá je pekne vybavená, dobre vybavená a tak ďalej, vlastne prispieva k takej atraktivite. Nechcem povedať, že tá vízia, že musí byť škola hneď len krásne atraktívna, ale musí to byť vlastne to spojenie tej klímy. A hlavne, keď je tam dobré prostredie a taká tá dôvera medzi tými ľuďmi, tak to je takouto mojou víziou. Tak ako Marcelka povedala, ten well-being je tak veľmi dôležitý a keď aj vy riaditeľa budeme spokojní, budú učiteľia spokojní a potom budú aj žiaci spokojní. Ďakujem. Je tu ďalšia otázka. Máš urobené Gallup talenty? Ak áno, aká je tvoja top 5? Áno. Áno, mám urobené Gallup talenty. Ja teraz nepoviem, aká moja pečka, lebo teraz to neviem takto z hlavy, ale čo viem určite, tak ten môj najvyšší talent je prispôsobivosť. Ostal som trošku tak trochu prekvapený v tom zmysle, že prispôsobivosť, ale na druhej strane, keď som si to celé potom prečítal, tak asi tak. Čo ma tak trochu ako pobavilo v prispôsobivosti, že v rámci toho výkladu nie je dobrá byť prispôsobivý, ale na druhej strane zase mi umožňuje vypočuť si množstvo názorov a pracovať s tým. Ďakujeme. Poprosila by som aj pani riaditeľku, aby sa mi pozbierala svoje Gallup talenty a spomínala, že má tiež tam. Áno, u mňa je empatia na prvom mieste, učiaci sa, jedinečnosť, strategický. Už si povedala? Učiaci, áno. Jedinečný, empatia a čo som ešte nevedala, strategický a služby. Pozrieš si do mailu znova. Ja túto príležitosť využijem, keďže Marcelka je tu teraz na pódiu a ja teda za mnou už svieti teda môj príspevok. Aby ste teda tomu trošku rozumeli, že sme teraz začali otázky o Gallupe. Bude to všetko v mojej prezentácii, takže tí, ktorí to prvýkrát počujete, tak určite budete v obraze, ale chcel by som teda využiť túto príležitosť, že ja som teda taký ešte nedokončený absolvent možno Komenského inštitútu a Marcelka je moja mentorka, pretože tam to tak funguje v tom Komenského inštitúte, že okrem toho, že v lete to teda väčšinou začína takými dvoma pobytmi štvorňovými, júl, august, a potom teda je veľmi dôležité si teda zvoliť nejaký projekt a
a potom nám takým celkom zaujímavým spôsobom pridelili mentorov. Takže toto by som teda vyzdvihol a premostil na tú rezilienciu, že naozaj my riaditeľi, ja to tak cítim, ja som 6. rokom riaditeľ a teda od vysokej školy som na tejto škole, že vlastne keď som sa z učiteľa stal riaditeľom, tak som ako keby stratil nejaké kontakty, pomyselné kontakty, hej, že zrazu tí kolegovia, niektorí, nie všetci, ale niektorí naozaj začali ku mne pristupovať trošku inak. Neviem teda, čo sa na mne zmenilo, áno, som už riaditeľ a teda ostal som istým spôsobom, a už to bolo spomenuté, samojak v poli. Mnohí z vás, ako tu sedíte, možno prežívate takéto pocity, že ste sám, že vám nikto v tej škole alebo pár ľudí iba rozumie, hej, a naozaj takáto možnosť toho mentoringu, riaditeľského mentoringu. Hej, RCPUčko robí mentoring proste, hej, pre učiteľov, ale mám za to, že tých riaditeľov naozaj sa niekde nechajú, veď oni sa o seba postarajú nejako. Ako to máš ty, mentorka moja? Je to tak, ja nemám mentor, ja mám momentálne koučku, ale to je niečo podobné, takže veľmi to odporúčam. Určite je to aj pre nás teda tento nástroj veľmi dôležitý, aby sme si možno niekedy, keď aj hľadáme riešenia alebo nevidíme riešenia, sami často prišli na to, aby sme to nedostali nejak na tacke, ale aby sme nad tým premýšľali. Takže určite mentoring, coaching odporúčam pre vedúcich pracovníkov. A keď môžem teda využiť, že si to takto tiež zneužil, že som tu, tak ja som naozaj chcem povedať, že ďakujem Alojzovi aj za jeho úsilie, aj keď ešte nie je na konci, ale myslím si, že si vybral krásnu tému, cez talenty rozvíjať svoj kolektív a prispieť tak, lebo naozaj, keby ste si trošku viac preštudovali GLP, tak to je tiež nástroj k zvýšeniu angažovanosti pracovníkov a takisto aj k zlepšeniu well-beingu na pracovisku. Sú už na to dáta, takže odovzdávam ti slovo. Sú ešte nejaké otázky? Ja nemám žiadne otázky. Vy máte nejakú otázku? Takže pán riaditeľ, máš slovo. Ďakujem. Učitelia v akcii Sila talentu. Keďže sme mali, dúfam, príjemný coffee break a aj nejaké chlebičky a niečo teda ste si dali, tak túto moju prezentáciu začnem takým príbehom, podobenstvom, príbehom o hnedom a modrom. Priznám sa, že ma inšpiroval jeden človek, ktorý v školstve teda sa snaží nejako teda podporovať na nejakej sociálnej sieti a veľmi sa mi páčil tento príspevok, tak som si povedal, že by bolo veľmi dobré ho tu zaradiť. Aj z toho, že sme teda mali coffee break, trošku sa naša energia niekde inde presunula. Takže vám idem prečítať tento príbeh a možno, že sa do toho príbehu by ste sa vedeli dostať aj možno, že vy tu na tejto miestnosti, takže to budem trošku tak jemne dramatizovať. Kedysi dávno sa jeden muž sťažoval múdremu starcovi. Som obklopený problémami a nehodnými ľuďmi. Život sa mi zdá nespravodlivý a neviem, čo s tým mám robiť. Múdry starec sa usmial a navrhol nezvyčajné cvičenie. A to cvičenie si môžete urobiť teraz aj vy. Pozorne sa pozrite na túto miestnosť a zapamätajte si všetko hnedé. Takže poobzerajte sa, je tu vôbec niečo hnedé? Dobre, takže už ste si isto pozreli. Tak, potom ho starec požiadal, aby zavrel oči a vymenoval všetko, čo je modré. Môžete zavrieť oči a so zavretými očami povedzte, čo je v tejto miestnosti modré. Môžete vykrikovať. Vy ste veľmi šikovné publikum. Muž bol zmetený, ale ja som nehľadal modrú, hľadal som len hnedú. Starec sa jemne usmiel a odpovedal: otvor oči a pozri sa okolo seba. Prehliadol si veľa krásnych modrých vecí, pretože si sa sústredil len na hnedú. To isté sa deje v živote. Ak hľadáš len to zlé, určite to nájdeš, ale ujdú ti všetky dobré veci. Tento príbeh som použil pretože vám chcem rozprávať trošku o tom, čo ma už 5 rokov veľmi silno zasiahlo.
pretože ako som už spomínal, pred 6 rokmi som sa stal riaditeľom, už to bude možno aj 7 rokov, 2018. A proste ako z učiteľa, nejakého teda aktívneho učiteľa, chlap v školstve, no dobre, nejakým spôsobom ma to baví tých 20 rokov, či koľko to robím, tak ako riaditeľ som teda hľadal cestu k ľuďom a vysvetlím aj prečo som hľadal cestu k ľuďom, lebo keď už teda učiteľ hľadá cestu hlavne k tým žiakom, ale ako riaditeľ som už začal hľadať cestu ku kolektívu. A nemal som teda žiaden nástroj, však funkčné vzdelávanie cez NPC poznáte niektorí, ja mám veľa povedia, ale neviem, či k veci. Tak jeden veľmi šikovný psychológ, ktorý už teda nežije Don Clifton, vymyslel teda nejakú metodiku a vidíte už na tom snímku momentálne za nejakú 50 aj viac históriu toho výskumu bolo celosvetovo zrealizovaných 35 miliónov dotazníkov naprieč celým svetom. Sú to silné dáta a tie silné dáta hovoria o tom, kto sme cez naše talenty. Toto je taká klasika, ako pre rodiča alebo učiteľov, na čo sa zameriavame, keď príde dieťa domov zo školy. Na jednotky alebo na päťky? Môžete si sami zodpovedať. A takisto ako triedni učiteľia alebo teda učiteľia. Proste to, čo je zlé, stále sa rýpkame, hľadáme chyby, proste akože sme tým postihnutí, proste profesionálna deformácia by sme povedali. Takže nejaké čísla, aby sme boli v obraze, ako to, není tam teda slovenský nejaký priemer, a keď tu to vidíte vyčiarknuté Slovensko, pretože tento graf, keď to tak mám povedať, a tieto čísla nejakým spôsobom súvisia, pretože nie sme šťastní v tých školách. Alebo teda, už neviem, že my nie sme šťastní v školách, by sme tu neboli, ale že proste tá atmosféra v tých školách, tí žiaci hlavne, hej, kde na konci dňa sú tí žiaci samozrejme, a možno aj trošku učitelia, lebo sme to tu dneska tiež počuli, že aký učiteľ, taký žiak, veľmi často sa tá energia presúva a z riaditeľa určite, keď je riaditeľ nervózna zborovňa a tak ďalej, poznáte. Takže tuto máme nejaké čísla, že jednoducho možno to Japonsko je také trošku, hej, lepší priemer, že tam sa až tak veľmi nezameriavajú na to zlé. Možno aj z titulu toho, že isto poznáte, že niektoré krajiny proste tie známky, hej, veľmi často býva problém známkovanie kameňom úrazu a potom sa to celé nejak začne úcať a deti po prvom, druhom ročníku na základnej škole zrazu prestanú mať chuť chodiť do školy. Hej, to poznáte isto. Takže aby sme sa nezameriavali len na to zlé, ale aby sme sa zameriavali na to dobré. No a trošku aj psychológie tu chcem dnes do tohto fóra, pretože istoto, alebo ak to náhodou nepoznáte, Johariho okno, ktoré hovorí o, ja to poviem takto jednoducho, hovorí o predsudkoch. Hej. Ja viem, ty nevieš, alebo ty vieš, ja neviem. A jednoducho vznikajú také bubliny. Žijeme v rôznych bublinách, riaditeľ má svoju riaditeľ, on je v svojom svete, učiteľia sú zborovní a v kabinetoch oni majú zase svoj svet, si my nerozumieme. Proste vytvárala sa, pre mňa ako riaditeľa sa vytváral, ešte do toho COVID prišiel, hej, ďalší akože kameň alebo klinček do rakvičky tých vzťahov v školách, kolektívoch. No a dokiaľ, čo s tým ideme robiť? Mal som to šťastie, musím povedať, že mnohé veci, ktoré sa mi v živote dejú, ani nechápem, ako sa mi dejú, a už ste mi tu niektorí rozprávali, že sa vám páčia priestory školy, že kde na to berieme peniaze, sám neviem. Ale ekonómka proste nejakým spôsobom sme nastavení na to, aby sme sa tu dobre cítili. Čiže jedna vec ide do toho priestoru, ale druhá vec, a podľa mňa veľmi podstatná vec, ale stále priznám sa, aj v tejto prezentácii to bude možno vyzerať také zidealizované, ale určite sedí tu zástupkyňa, sedí tu kolegynka, že nie je všetko také naozaj to rúžové, aj tie rúžové okuliare sme si asi všetci mali dneska nasadiť a potom ich zase skladať, alebo čo s nimi robiť. Takže žijeme v bublinách a tie bubliny som sa snažil a snažím sa do dnešného dňa nejako práskať. Že proste ako rozumieť naprieč kolektívu, mám tu teda 40 zamestnancov, keď rátam do toho úplne že všetkých,
Ako im rozumieť? Veď sa poznáme 20 rokov. No, fajn, poznáme sa 20 rokov. Nerozumieme si. Nemáme čas na seba, hej, doba sa zrýchľuje. Proste všetko možné to, aby sme tie vzťahy nevytvárali, ale aby sa nejakým spôsobom búrali. No aký nástroj na to použiť? Už som tu trošku spomínal toho Gallupa a ten Gallup, keďže má 35 miliónov dotazníkov, nie testov, dotazníkov, kde si človek musí 200 otázok vyškálovať za 20 sekúnd jedna otázka, čiže ten dotazník sa fakt nedá pošudiť a tam človek musí veľmi rýchlo reagovať, pokým neurobil to úplne tak hlúpo, že bude dávať len nejaké stredové hodnoty, hej. Ale je to proste otestované na mnohých ľuďoch v rôznych proste krajinách a je to silný nástroj hlavne vo firemnom prostredí. Toto je, neviem koľko rokov proste, aj tu má na Slovensku už dlhé roky, Slovenská sporiteľňa, Kia a proste všetky nadnárodné alebo veľké firmy a už aj menšie firmy riešia tieto talentové prístupy ku zamestnancom. Tak túto rečou čísel, hej, ja si o tom nemusím nejako veľmi rozprávať, sú to proste výskumy čísla, ktoré hovoria o tom, že toto je nástroj, ktorý by mohol podporiť silné kolektívy, zdravé vzťahy, odolnosť. Toto je, teraz to vidíte už som to prepol? Aha. Teraz pozerám, že mal som si prehodiť slajdy, najprv jednotlivec a potom týmy, takže vidíte, tak som si asi slajdy prehodil, ale to nevadí. Toto je pre jednotlivca. A už viem, prečo som to takto spravil. Áno, už mi to teraz dáva zmysel, pretože idem za chvíľočku ja. Idem ja na pranier a budete vidieť mňa pod teda to, čo sa skrýva pod touto vestou. Takže toto je na jednotlivca. A vychádzame, v každej škole sa veľmi pekne hovorí, že individuálny prístup. A my, riaditelia, v prvom rade potrebujeme individuálny prístup na seba. Ja to takto vnímam. Že pokiaľ nepoznám ja sám seba, tak nemôžem poznať ani druhých ľudí. Keď ja nebudem uprataný, tak nemôžem upratovať druhých ľudí. Keď ja budem niečo hovoriť, ale druhé robiť, viete, ako to funguje a niekedy sa to aj mne stáva, že niečo nariadím, poviem a potom ako si zabudnem na tú spätnú väzbu, zabudnem to skontrolovať. Bo teda verím ľuďom, že oni to vedia urobiť, ale nie, treba to aj vykontrolovať a ukorigovať. Takže toto je reč čísel cez Gallup. No, a teraz vidíte mňa. Toto som ja v top 10 talentov. Inak mimochodom ten dotazník hovorí o 34 talentoch alebo vlastnostiach človeka. Trošku som sa tu snažil aj vyžltiť, že vlastne talent je, ako prirodzene rozmýšľate, cítite alebo sa správate. Není to len o nejakej zručnosti, ale je to vlastne o osobnosti toho človeka. A v mojom prípade to takto vyšlo, vysvetlím vám potom aj trošinku tie farebné veci, to by bolo na celodennú prednášku, ale ja ako človek, ako rodič, ako riaditeľ, ako učiteľ, jednoducho potrebujem sa rozvíjať a keď sa chcem rozvíjať, tak potrebujem poznať sám seba. A Gallup dotazník mi prišiel ako veľmi silný nástroj seba poznania a uvedomenia si, lebo naozaj som mal aj také chvíľky, že nápady, vizionársky, akože toto by sa lepšie hodilo do nejakého marketingu alebo niekde. Ja to v tom štátnej škole, čo ja s tým môžem? Hej? Som sa začal tak aj klásť otázky, že toto mi vyšlo a teraz akože ja musím podpisovať nejaké dokumenty, rozhodnutia. To nie je žiadne o nejakých nápadoch, to nie je o žiadnej vízii. Víziu mi dá zriadovateľa, ja si môžem robiť tak hej, nič. Ale práve naopak, keď som si tieto talenty akože zvedomil, bo jeden krok je urobiť si dotazník, no a čo? To je nič. A druhá vec je to rozvíjať. Ak viem o sebe, že niečom som dobrý, ja vám dám aj o chvíľočku, ak nám to časovo vyjde, nejaké také malé cvičenie, kde si možno, že niektoré veci uvedomíte a prirodzene, naozaj, ak ste veľmi dobrí riaditeľi alebo zástupkyne, tak vy viete o svojich ľuďoch, že tento mi vždycky vie tie papiere urobiť tak dobre a tento lajnák mi to vždycky to musím po ňom opravovať, ale to neznamená, že ten človek možno, že práve v niečom inom je lepší. Hej? Len my v tej rýchlosti niekedy si to nevieme uchopiť, uvedomiť a práve keď máme takéto niečo,
tak toto je teda príbeh trošku o mne, ale bude to za chvíľučku príbeh o kolektíve. Tak keď si toto zvedomím a uvedomím, že moja zástupkyňa to má úplne, že dosť inak. A fakt, ako som sa stal riaditeľom, tak sme sa aj pohádali, pani zástupkyňa. Tak, pohádali sme sa. Hej, a čo? Ja som si ju vybral. Ona povedala, že OK, hej, ako som sa stal riaditeľom, bývalý riaditeľ a zástupkyňa už išli do dôchodku, proste sa to uzavrela nejaká kapitola a teraz budoval som si úplne od nuly celý kolektív vlastne, aj ekonomku som novú prijímal, takže úplne som začínal na zelenej lúke, dá sa povedať, a vytvárali sme si nejaké vzťahy, ale zo začiatku ja som sa aj rýpkal. Do toho ona má tiež svoje veľmi slušné, silné talenty a som veľmi rád, že sme takí, akože, že nie sme rovnakí a v mnohých veciach sa vieme ako keby doplniť, lebo dobre, to bude možno na coffee break alebo proste na networky. Takže toto je môj príbeh a naozaj, ako náhle som si uvedomil, že kto som cez Galupa, tak som sa cieľene začal týmto veciam venovať a cítim sa v nich doma. Sú mi prirodzené. Teším sa z toho, že môžem niečo tvoriť, že som na túto konferenciu vymyslel. Ďakujem. Hej, nie. Aj tá produktivita, sebaistota, naozaj tento talent je v tej oranžovej farbe a je to veľmi silný talent, a ktorý teda si niekedy urobíte toho Galupa a uvidíte, že tam máte tie oranžové, to sú tie také vplyvové talenty, ktoré naozaj, to sú silné, takí ľudia veľmi vôjdu do miestnosti a neviete, že kto vošiel do tej miestnosti a mnohí z vás, ktorí z toho takto aj máte, ale sú talenty, ktoré ma držia nad vodou. A naozaj tá sebaistota, priznávam, keď sme sa dohadovali s touto konferenciou, že ako už máš pripravený príspevok, no ja ho ešte to zajtra do 10. dám dokopy. Hej, takže naozaj v mnohých veciach som taký ako keby nezostresujem, aj keď áno, mám ten rešpekt a vlastne takto som ešte nikdy nevystupoval pred 50 riaditeľmi škôl. No ale to bolo o mne. Poďme sa baviť o kolektíve. No, toto som, viete, to sú tí ľudia, GDPR-ko, aby ste teda neprisudzovali, a ja som tam niekde v tom zozname. Je to taká farebná matrica. Samozrejme, nerobím to sám, to robíme v spolupráci s nejakou, teda na Slovensku je viacero tých inštitúcií, ktoré vám vedia urobiť aj takúto tímovku a naozaj cez Komenského inštitút ja vlastne cieľim na rozvíjanie silných strán, budovanie kultúry školy na postavenie na silných stránkach. Takže sme takýmto procesom nejak teda už prešli. Nie sú tam všetci zamestnanci, dokonca nie sú tam v tej tabuľke niektorí zamestnanci, ktorí si urobili ten Galup, ale z nejakého dôvodu im to stačí a nechcú to nejako rozvíjať. Takže ja osobne by som veľmi rád všetko, ale proste niekedy sa človek nedopátra k tej ako keby spätnej väzbe od ľudí. No a toto keď som si uvedomil v novembri minulého roka, tak som postal celkom zháčený, že ono to asi funguje. Pretože, aby som vám to ešte trošku vysvetlil, ja už teda ten môj profil mám 5 rokov. Postupne som to posúval ľuďom, aby si toho Galupa urobili. A asi pred rokom alebo pred 2 rokmi sme mali jedno taký workshop školský, kde sme si dávali hodnoty školy. V tom srdiečku vidíte naše hodnoty našej školy, ktoré sú spojené s víziou našej školy. Ja som riaditeľom 6 rokov, ale tieto víziu a hodnoty školy sme riešili pred 2 rokmi. Tiež akože učím sa za jazdy. No a poviem to tak pred pol rokom, keď sme mali tie tímové stretnutia Galupové, kde sme si zdieľali naprieč, že ja mám také talenty, mne to takto funguje a tak ďalej, tak sa stala veľmi jedna zaujímavá vec. Z toho zoznamu, hej, to je taká normálna matematika v tom, nám vyšlo to, že na prvom mieste v rámci tímu máme zodpovednosť. OK, máme zodpovednosť, máme empatiu, máme presvedčenie, máme vzťahy, máme rozvíjajúci talent naprieč kolektívom. Veľmi fajn talenty, zodpovednosť na to je super, na to tu, jak švajčiarske hodinky možno funguje.
je to celkom tak, ale veľmi fajn pre riaditeľa, že ja tu mám kopec ľudí zodpovedných, empatických. Sú tu z presvedčenia, sú tu všetko fajn talenty a vidíte, keď teda to tak trošku vidíte tú paralelu, ja to tam vidím, úcta, dôvera, zodpovednosť, slobodný prístup, že normálne nám sedí ten Gallup dotazník s hodnotami školy, ktoré sme akože robili predtým a vôbec sme to takto necielili a úplne keď som to videl, vravím si, že kurník Šopáno to fakt, že funguje aj naprieč kolektívom. Tak toto je výsledok akože práce, hej? Práce s talentovým prístupom na našej škole, kde ja to takto sekám, možno ten príbeh nie je taký ucelený a jednoducho takto sa to na našej škole deje. Aby ste teda boli trošku viacej v obraze, nechcem fakt ísť do tej hlbokej teórie, tak vidíte už teraz túto tabuľku, kde vidíte exekutívne, ovplyvňujúce, je to nejako farebne rozdelené vzťahové talenty, rozmýšľavé talenty, tak a tam už potom vidíte konkrétne, to je tá 34, ktorá môže ísť ľuďom v nejakej kombinácii a naozaj sa zistilo, že je pravdepodobnosť, že budú dvaja rovnakí ľudia v rovnakom poradí s rovnakými talentami 1:35 miliónov. Takže naozaj sme každý jedinečný a to není šablóna. Isto ste robili veľa dotazníkov vo svojom živote, kde vám vyšli nejaké profily, nejaké šablóny. Toto je za mňa osobne jediný dotazník, kde vám nikdy nevidie rovnaký výsledok. Nikdy. A ten dotazník sa robí, odporúča sa robiť raz za život. Pokým sa človeku niečo vážne v živote nezmení a môže prehodnotiť nejak svoje hodnoty, tak vtedy sa odporúča, že si ten dotazník môže urobiť ešte raz, lebo sa mu môžu niektoré tie jeho talenty poprehadzovať. Ale štandardne sa robí jednorázovo. Nie je to, že by si to človek robil každý rok. Takže, ako už vidíte z tejto nejakej farebnej škály, tak naša škola je charakteristická, alebo teda dosť intenzívne, že sú tu ľudia, ktorí chcú pracovať, naozaj to majú aj v tých talentoch, tých fialových, a zároveň máme tu veľa kolegov, ktorí chcú budovať silné vzťahy. Silné vzťahy a teda naozaj v top 5 tímu našej školy vychádza, že proste to nepotrebuje nejaký komentár. Naozaj nás to aj prekvapilo, aj povzbudilo, že máme to niekde v srdci robiť tieto veci, len si ich uvedomiť. Keď si veci pomenujeme a uvedomíme a začneme na nich pracovať, ja som teda človek taký optimistický veľmi, že by to mohlo naozaj, nie je to cesta, že dneska už sme tu všetci sa poobjímame a sme všetci šťastní, ale verím tomu, že keď na tejto ceste budeme vytrvalí, tak v konečnom dôsledku budeme vlastne odolní, lebo budeme robiť veci, ktoré nás prirodzene bavia, ktorých sme prirodzene šťastní, ktorých sa cítime dobre a to je vlastne cesta k tomu aj k wellbeingu a tým ďalším veciam, ktoré tu už boli trošku spomínané. No, tuto mám ďalšiu vec, ktorá sa týka toho ako keby začleňovania. Ja vám to už tak ako voľne o tom v podstate aj rozprávam. Je nejaký začiatok, začína to nejakým talentovým dotazníkom a potom sa treba o tom trošku baviť, lebo viem, poznám aj niektorých a možno ste tu aj niektorých môžeme potom dať takú, a dajme rovno trošku pohybovú aktivitu. Zdvihnite ruku, koľký proste toho Gallupa nejakým spôsobom poznáte alebo máte dotazník. Zdvihnite ruku len tak na matkovo. Výborne. No, tak minimálne taká štvrtinka ľudí už vie, o čom hovorím. Len jedna vec je o tom hovoriť a druhá vec je to rozvíjať. To je to B, ktoré som ja napríklad nevedel, ale tým, ako som 5 rokov proste to riešil a poviem to teraz úplne na rovinu, a mám tu aj pani zástupkyňu, ktorá o tom vie, lebo prišiel do toho COVID a my sme teda nemali šancu to rozvíjať v kolektíve, tak sme to rozvíjali aspoň v tom mini tíme. Riaditeľ, zástupkyňa, ekonomka príkladnej, mini tím, kde sa to veľmi dobre, aby si aspoň to vedenie školy rozumelo a urobiť taký mini tím talentový. A naozaj, ako som už na začiatku spomínal, ako by som to pekne povedal, sme sa začali viac rešpektovať. Pritom sa naozaj s pani zástupkyňou veľmi dobre poznáme, ale napriek tomu, pritom, viete, niekto tak, sme sa potrebovali aj trošku skorigovať a tento Gallupový prístup nám veľmi pomohol a zvedomili sme si, že
to fakt nechcem ísť už do tej teórie, že niektoré talenty sú doslova kontrastné, že sa vyvíjajú. Fakt nechcem ísť do tej hĺbky, ale v rámci prestávky potom môžeme ísť aj do toho. No a v podstate tu na tomto poslednom, ako si môžeme navzájom ísť talentovo v ústretí v tíme. To je za mňa alfa a omega celého toho môjho projektu, ktorý robím teraz cez Komenského inštitút. Takže možno toto nevidíte, ja som to odfotil z jedného slajdu, hej, tie otázočky, ja ospravedlňujem sa, že je to teraz také prepchaté, ale sú to veľmi dobré otázky, ktoré podporujú ten talentový prístup. Viem, čo sa odo mňa v práci očakáva, jasne, že vieme. Ak dovidíte teraz na tento slajd, nechcem ho celý čítať, ale toto je to Johariho okno, ktoré som spomínal, že my si myslíme, že on to vie. A ako ja, hej, potom donesie mi neúplnú prácu, aha, on to asi myslel trošku inak, on to myslel asi trošku inak. Čiže toto je tiež, to je taký už iný nástroj, hej, toto nie je talentový nástroj, ale ho podporuje Gallup v rámci tímovej už takej tej spolupráce. Takže dá sa potom uchopiť veľmi pekná otázka, na ktorú napríklad ja akože, a nie, možno aj vy to tak máte, ale teda mne sa to nevždy darí, hej, v práci moje názory sa berú do úvahy, hej, akože vždycky ten riaditeľ musí urobiť to konečné rozhodnutie, ale niekedy mi učitelia povedia, no ty si nás nevypočul, ale ja som počúval 30 názorov a teraz som sa musel rozhodnúť, hej, ale aspoň dať príležitosť tým učiteľom, no tak áno, povedz mi ten svoj názor. Asi všetci milujeme tú anonymnú spätnú väzbu v júli a auguste však. Úplne, že perfektné, kde sa naprieč všetkým možnými emóciami, ale dobre, aspoň sa môžu vyzúliť niektorí kolegovci možno v tom dotazničku anonymnom, viete, o ktorom rozprávam však. Takže toto je nástroj pre riaditeľa samozrejme, aby ho vedel používať, aby sa teda pýtal dobré otázky a aby hľadal dobrú spätnú väzbu. Úplne topková otázka. Mám dobrého priateľa v práci? No, mnohí mi pokývajú hlavou, nie iba kolegu, nemám priateľa, mám kolegu. OK, dobre. Ale tak je to tiež možno zaujímavá otázka, že teda do tej práce chodím len pre prácu, alebo tam chodím pre niečo viacej. Ak ste videli v mojom kolektíve veľa ľudí presvedčených chodiť do práce, majú na to talent, hej, tak verím tomu, že túto vec zvládajú. No, ak by ste chceli nejakú pohybovú aktivitu, nebudem vás do toho nejako silno vnútiť, ale dostali ste aj slovníčky, a je tam aj pero, alebo si to necháte na domácu úlohu, ale domáce úlohy nemáme rady však, ani my učiteľia, hej. Je to veľmi jednoduchá aktivita. Veľmi jednoduchá aktivita, ale veľmi silná. Ja som pravák. Ľavou rukou som toto cvičenie už párkrát robil. Napíš ľavou rukou čo najčitateľnejšie. Používam silné stránky každý deň. Skúste si to zosrať, aspoň jedenkrát napísať a čas, hej, 30 sekúnd, 20 sekúnd, no isto za 30 sekúnd, možno ste niekto obojruky, hej, ale fakt som sa smial sám na sebe. Je dokázané, zase sú to fakty, je dokázané, že keď robíme niečo neprirodzene, tak proste sa trápime. V školstve mám pocit, že veľa vecí robíme neprirodzene. Tlačíme do niečoho, tlačíme a búra to našu odolnosť, búra to našu spokojnosť, búra to veľa vecí, sme nervózni a no, v školstve byť nervózny, to je celé zle potom. Takže tieto veci naozaj, a potom urobíte to tou pravou rukou alebo tou svojou dominantnou rukou za 5 sekúnd a sú výskumy, alebo teda priemery, hej, že naozaj, keď robíme niečo neprirodzene, tak nám to trvá trojnásobne až štvornásobne dlhšie, ako to, čo robíme prirodzene. Dáva vám táto myšlienka zmysel, že my keď tlačíme na niečo, čo nám nie je blízke, obrovskú energiu tratíme a potom nemáme energiu na niečo tak zmysluplné a možno už úplne taký, lebo sa v podstate prepínam do toho môjho projektu za chvíľečku, ale vlastne dobre, ukážem vám toto. Toto sú tiež Gallup prieskumy, na Slovensku dokonca, že čo chcú Slováci, alebo teda všetci od svojich lídrov, od ľudí, ktorí vedú druhých ľudí. Toto chcú, akože asi nás to veľmi neprekvapilo, hej? Ale ak má byť dôvera, ak má byť nádej,
tak nemôžeme tlačiť na pilu a musíme robiť veci, ktoré sú prirodzené, Nemám za to iné slovo. A keď sú prirodzené, tak sú určite o tom, že budeme silnejší, odolnejší a že napríklad sa nebudeme báť druhých ľudí, báť sa zdieľať. To sú všetko nejaké strachy. Strachy sú, že nerobím veci prirodzene. Nečítam ani tie nadpisy tam hore, ale dúfam, že vám to dáva zmysel, aj ako na motiváciu, ktorá sa riadi sama. A vlastne aj pri tomto, keď tlačíme aj možno žiakov alebo kolegov do toho, že proste rob to, lebo všetci to robíme. Isto poznáte ten obrázok, som ho chcel dať do prezentácie, že máte slona, rybu, žabu a neviem ešte aké, a teraz všetci máte rovnako vyliezť na ten strom, proste nevyleziete, A toto inak máme nielen teda v tých triedách, ale možno, že to máme aj v tých našich kolektívoch, že chceme od všetkých rovnaké výsledky, rovnakou cestou, ale to je blbosť. My sme rôzni, každý máme nejaké iné predispozície. Takže to len zase taká malá moja vsúka. No a ako komunikovať v nepríjemných situáciách, aj na toto má Gallup riešenie, alebo teda taký prístup. To je na ľavej strane štandardný prístup a na pravej strane je talentový prístup. Úplne aspoň tá schéma, ktorú tam vidíte, identifikujeme to, čo je zlé a chceme sa zlepšiť, to je ten štandard. A Gallupový prístup je, že identifikujeme silné stránky a tie ideme posilniť. Úplne trošku na ruby, ak to teda vám dáva zmysel, o čom teraz hovorím. A toto je stále o tom, úspešní ľudia v rovnakej roli dosahujú tie isté výsledky, ale používajú rôzne správania a prístupy. Šetria energiu. Ja si osobne myslím a verím tomu, že z tejto konferencie odídete trošku povzbudení, posilnení, normálne si nacúcajte z nás energiu, lebo navzájom si môžeme odozdávať pozitívnu energiu. A je to preto, lebo sa vieme otvárať, vieme sa zdieľať, vieme sa sieťovať, vieme proste pristupovať k každému individuálne a ten Gallup je taká pekná náplasť, ktorá mi hovorí, že teraz rozmýšľam, že by som zase pani zástupkyňu zneužil a presvedčenie máš na prvom mieste? No, presvedčenie. Akože už máme trošku to navnímané tieto naše talenty, potom je produktívna, však, a potom na treťom mieste aktivátor. Ja nemám aktivátora. Ona je jak motorová píla a toto ja som veľmi rád, že mám takúto zástupkyňu. Tak máte, ale to nemáte možno pomenované, takže naozaj toto sú napríklad veci, ktoré mne ako riaditeľovi chýbajú, ale tým, že sme si ich pozdieľali a uvedomili a cieľene ich aj rozvíjali. Dobre, môžem ešte toľko pani zástupkyňa, že už prestávka skončila, chodí tam z tej zasadačky, z tých že už niekto jedia tie koláčiky, Tebe to ide lepšie, ja akože pôjdem tam trapne, budem tak po jednom, a poďme, Okrem iného má ešte veriaci, už dosť GDPR, zajtra ma bude pucovať, čo som tu ja rozprával o nej. Ale naozaj chcem vám ukázať ten prístup na školy, že keď už o tom vieme, naozaj nám to veľmi, veľmi pomáha, sme efektívni a niekedy si potom, mám tu aj kolegyňu, ktorá nie je vo vedení školy, je našu moderátorku, ale takedy potom je iný problém. Vedenie školy môže ďaleko uskočiť a čo tí zvyšní, tá priepasť. Takže naozaj tento školský rok cieľene aj cez Komenského inštitút, už to tu môžem prepnúť, tak, už som celkom v mojom projekte, ambicióznom som zistil, ale OK, však prečo nie, poďme rúbať čo najvyššie a mierme na hviezdy a potom zamierime niekde inde, sa hovorí v nejakom citáte. Takže toto sú moje dva ciele, ktoré som si horko ťažko ešte v auguste dával dokopy, ešte možno začiatkom septembra, aby sme proste tú kultúru školy postavenú na silných stránkach cieľene rozvíjali a rozvíjali ju takto. Dve veci, ktoré ja potrebujem vyriešiť a ešte ich nemám vyriešené a verím tomu, že ich niekedy vyriešim, bude, že budem mať angažovaných učiteľov, naozaj učiteľov, ktorí robia nie len v tej triede, že odučil som a mám vybavené, ale že proste urobím aj niečo viac. Určite sa s týmto potýkate, s týmto problémom. Urobiť niečo viac. Urobím nejakú mimoškolskú aktivitu, krúžok. Hovoria vám učitelia, že majú málo energie?
Prečo majú málo energie, možno tlačia na tú pílu, ktorá nie je prirodzená. Ale ja ako manažer, ako riaditeľ, ako líder môžem, ty máš takto tieto talenty, tak proste úplne z ničoho my vznikom marketingoví, tí kreatívci, ktorí majú tie nápady vysoko, ktorí majú prirodzene v talentoch a naozaj sme už mnohé akcie teraz tento školský rok robili, môžete sa pozrieť na web stránke, ale aj vy robíte isto veľa aktivít, ale cieľene som ich už teraz pridelil ľuďom, ktorí to majú prirodzené. A vybavená vec a naozaj sa nám podarilo teraz urobiť krásny workshop 31.1. aj na ten polročné prázdniny, akože možno aj budú. Takže fakt a naozaj som veľmi rád. Mňa to odpremenilo. Nepotreboval som ja toľko energie investovať do toho, lebo tí ľudia to rádi robili. Naozaj to rádi robili a niektorí sú tu aj a by mohli pochývať hlavu, že to tak je. No a potom je samozrejme ďalej posúvať ľudí do toho Galupu. Mám tu ešte samozrejme nejakých ľudí, ktorí si ten Galup dotazník nechcú robiť. Toto sú už teda nejaké aktivity priamo z toho projektového zámeru. Vidíte, mám takúto matricu, to všetko nám Komenský inštitút nakázal, motivoval k tomu, aby sme to proste robili, alebo teda aby sme si to takto spravili. Moja mentorka Marcelka ma tiež do toho trošku poštopkáva, pravidelne, mesačne alebo týždeň, alebo ako inde. Robíš, nerobíš a ako to sú krížiky. To vyzelenené, to už sú ako keby veci, ktoré sa mi podarilo urobiť, alebo sa teda nejako robia. Wellbeing s vedením školy, tá kávička s riaditeľom, to mi stále ešte veľmi nejde. A neviem, prečo ľudia sa boja prísť ku mne na kávičku alebo na wellbeing s vedením školy sa porozprávať, mám problémy, neviem čo ma trápi. No tak proste každú stredu riaditeľ nemá nič v rozvrhu, môžeš ku mne prísť. No, ale prichádzajú, ale nie je to také, ako že sú poradovní. No, nie je poradovní. Toto sú proste fotky z tých aktivít. Nedával som tu, proste tých aktivít je veľa. Toto je len taká ukážková, máme tu nejakých teda lektorov galupovských, ktorí k nám prišli z Košíc. Toto sme niekde my, toto je akési deky sme porozhadzovali, sme sa tak bavkali s tými galupovými záležitosťami, s tými našimi talentami. Je to teda, dá sa to robiť takou hravou formou, môže to byť vlastne istá forma wellbeingu, čiže je to neformálne rozvíjanie sa v tom, v čom sme doma. Úplne prirodzené, nie je to žiadna ťažká teória, že by som sa mal naučiť nejaké skripty alebo niečo podobné. Naozaj je to veľmi fajn vec, ktorá podporuje vlastne tú tímovosť v školách. No, trošku motivácie na konci. Asi vám to ani nejdem čítať, ale viete si to aj sami prečítať. Dal som tam ten motivačný obrázok tej mačky a toho leva. A to by som bol veľmi rád, keby ste naozaj takýmto spôsobom dneska načerpávali tú energiu a tú pozitivitu. Ešte sme si dali na plakát, že sme nejakí pozitívni riaditeľia, tak dúfam, že tu nás trošku cítite a že sa tu cítite dobre. A stále je to o fokuse. Fokus. Na čo som zameraný? Kam ide moja pozornosť? Ale to poznáte, kúpite si auto, ktoré nikto nemá. Potom odrazu všetci majú. Alebo úplne rôzne veci v živote, isto ste už zažili, keď ste si začali niektoré veci všímať a uvedomovať, tak presne toto je aj nás ako lídrov, manažérov v tých školách. Áno, musíme povedať, že stoličky sa nedvíhajú v tej triede, ale povedať to možno trošku inak, aby to teda od zajtra už bolo tak, ako treba, aby všetci chodili na čas, na hodiny a také tie veci, ktoré máte isto vo svojich školách. Ale keď sa nám podarí z tejto konferencie odísť, že sme si tu vytvorili nejaké proste myšlienkové prieniky a že chceli by sme sa podporovať, naozaj ja sa prvý hlásim a preto je vlastne táto konferencia, aby sme sa podporovali a cieľene sa stretávali nie raz za rok alebo kdečo na nejakej inej konferencii, ale aby sme sa vedeli možno hosťovať u nás, u vás, aj u vás sú iné pekné veci, viete sa niečím pochváliť. Úplne egoisticky to teraz poviem, že keď ma nerozumejú ľudia tu v škole, tak ma rozumejú možno iní ľudia z inej školy, že tie veci, ktoré tu zavádzam, pre niektorých sú až príliš prevratné, lebo mám toho
nejaký vizionársky talent a pani zástupkyňa mi veľakrát nerozumie, ale ona má zase iné talenty, ktoré ma vedia tak akože upratať. Takže ja som sa dostal úplne na záver mojej prezentácie, vyzerá, že som sa celkom aj v čase zmestil, bál som sa, že to bude mať dlhé. A otázky. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem, pán riaditeľ, za silné slova. Takže otázky z publika. Jednu otázku máme. Ako sa dá dostať k talentom? Nejaký návod? No, klasicky je na to web. Ale teda najlepšie sa dostať cez tie, poviem to tak, že firmy, ktoré sa tomu venujú. Ja poznám minimálne dve veľmi fajn firmy, ktoré to robia dlhé roky, ktoré to robia veľmi dobre, ktoré to robia cieľene pre firmy, ale už v rámci takej potreby, lebo Gallup veľmi, tam by som vám vedel vyzdierať, sú to väčšinou angličné knihy, ktoré sa venujú Gallupovému prístupu cieľene školám, cieľene rodičom, vzťahom, tak dokonca párový Gallup, v rámci teda možno manželstva, tak dá sa dostať vlastne cez tie Use Your Talents, niektoré materiály sa používajú z Use Your Talents, keď si dáte do Google, alebo potom je lipacoach.sk, tí sú Žilina a títo User Talents, tí sú v podstate asi celé Slovensko, Košice, Bratislava, Ružomberok, určite máme vlastne kolegu, zástupcov však, ktorí sa teda nejakým spôsobom vyškolili v tomto smere, takže máme tých ľudí aj v našom blízkom okolí a ja sa k tomu tiež trošku intenzívne teraz už ako riaditeľ hlásim, že by som chcel, teda minimálne v našej škole sa tomu venovať cieľene aj v takom ako keby koučovaní už potom kolegov, nielen o takom kvázi podpore, ale normálne je to aj do tejto formy koučovacej ide a ešte možno na takú otázku, urobí sa ten dotazník, 200 otázok, 20 sekúnd jedna otázka, v češtine zatiaľ, nemajú to v slovenčine, a potom po tom dotazníku je vhodné si urobiť individuálny coaching, hodinu a pol. Je to určite aj teda nie zadarmo, je to spoplatnené, je to nejaká investícia, ale mne tá investícia dala veľký zmysel. Ako som už dneska spomínal, šetrím energiu, ktorej teda všetci potrebujeme mať čo najviac. A tým pádom tie peniaze, ako teda škola nejakým spôsobom investovala do toho. No a to je to minimum, to je to minimum individuálne a potom samozrejme, že sa to robí v rámci naprieč kolektívu, tak to už sú veci, ktoré sme tento rok napríklad robili, že sme nejaká 3-4 hodinovka, myslím, že to boli 3 hodinovky, poviem taká praktická vec, že niektoré školy, že po vyučovaní, ja som natoľko tomu zanietený, že sme teda skrátili vyučovanie, dajme tomu do 12. Malinko sme upravili ten rozvrh, a potom od 12. do 3., lebo už po 3. majú všetci povinnosti, tak sme, dajme tomu takto, alebo do 4., no že to bolo do 4., aby sme akože nekradli. Samozrejme, veľmi pekná poznámka bola, nebudem posielať správy na EduPage o 8. večer, lebo ma vtedy napadli. Aj keď priznávam, že napríklad ja toto tiež niekedy robím, alebo ráno o 5. sa zobudím a po hygiene už ma trápi, že čo treba učiteľom poslať nejaké pokyny. Takže takto. Dotazník, taký individuálny rozhovor, aby človek pochopil teda to, čo mu v tom dotazníčku vyšlo, lebo napríklad mne také vyšlo, tá sebaistota, to čo je, akože to ani nechápem, že to mám tam, ale potom mi ten coach to vlastne vysvetlil, akým spôsobom to mám. Nie, že by ma presvedčil, len mi to tak akože ozrejmil, že v akých situáciách sa mi to vyskytuje asi a ja som si potom uvedomil, že má pravdu. Takže takto v skratke. Ďakujem, pán riaditeľ. Ja ešte, ako som povedala tým talentom, tak my kolegovia sme sa zhodli na tom, keď sme si urobili tieto Gallup talenty, že po hodinovom rozhovore sme prišli na to, že sme sa stretli s človekom, ktorý je našou lepšou polovičkou a je ako my a nikdy sme nemali takú skúsenosť, že jednoducho vás niekto tak perfektne pozná a rozumie, čo cítite a čo žijete, kde sa nachádzate, že to bolo wow. Sme sa mnohí kolegovia na tom tak zhodli. Takže asi tak. Máme nejakú otázku? Ak nie, tak ja by som vás vyzvala teraz k takej krátkej aktivite.
Asi 1/3 z nás má urobené talenty alebo poznáme ich, ale to nevadí, nájdeme si suseda a poprosím vás, pozdieľajte s ním 2 talenty, ktoré si myslíte, že máte a robia vás výnimočným.